Igor Matovič nedávno spravil video, kde poukazuje na to, ako údajne Peter Pellegrini s Erikom Tomášom nalákali a oklamali dôchodcov. Ľudia sa voči tomu vyhradili, že na to nie je rozpočet, a takto na to Matovič reaguje na svojom Facebooku. Fico s Pellegrinim netúžia potom, aby ľudia videli do kuchyne politiky a vytvárali si názor na základe faktov. Múdry človek je ich nepriateľom a preto sa priam ako nejakí úchyláci vytešujú z toho, keď im oklamaní ľudia veria a šíria doslova koniny ako bohorovné argumenty na ich obranu. Dnes som taký jeden argument zo strany ich fanúšikov postrehol vo veci podvodu za 643 miliónov eur, kedy nechcú vyplatiť dôchodcom, invalidom, sirotám a vdovám 13. dôchodok v plnej výške, hoci to Pellegrini s Tomášom vyslovene opakovane pred voľbami sľúbil, ak ho budú voliť. Ale ich bohužiaľ neinformovaní fandovia po nete šíria, že na to nie sú peniaze v rozpočte. Je to lož. Pravda je, že Rada pre rozpočtovú zodpovednosť v poslednej predikcii vývoja plnenia plánu štátneho rozpočtu uvádza, že na konci roka zostane nevyčerpaných v rozpočte približne 1100 miliónov eur voči rozpočtu, to jest bez najmenších problémov verejný záväzok môžu voči ľuďom splniť a my ich k tomu dokopeme.